Dobrý deň, volám sa Jan Ďurčo a som solistom opery Slovenského národného divadla. Dovolte, aby som vám ponúkol niekoľko divadelných typov na budúci týždeň. Priaznivcov opery by som rád pozval na komédiu, ktorá patrí k základným kameňom českej opernej literatúry. Smetanovú Predanú nevestu uvedie opera Slovenského národného divadla. Pod taktovkou vynikajúceho Rastislava Štúra sa v hlavných postavách predstavia Mária Porubčinová, Tomáš Juhás a Jozef Benci. Je máj a preto by som rád fanúšikov baletu pozval prežiť romantický príbeh princa Siegfrieda a krásnej Odety plný nádhernej Čajkovského hudby. Labutie jazero uvedie balet Slovenského národného divadla. Do činohry by som vás rád pozval na karpatský thriller v režii Romana Poláka. Dielo Eugena Gindla vás zavedie do sveta korupcie, klientelizmu a tieňovej ekonomiky, pojmov žiaľ veľmi aktuálnych. Zase si mala zlesti. Kde si bola? Veď vieš, čo robím. Celé dni nie si doma, stále som tu sama! Furt chodíš okolo tej posratej firmy, jes? Myslíš si, že niečo zmeníš? Nič! Nezmeníš vôbec nič! Svine vždy zostanú svinami! Nakoniec by som vás rád v nedeľu pozval na matiné k pripravovanej premiére opery Petra Iliča Čajkovského Piková dáma. Z úst renomovaného teatrologa doktora Jaroslava Blaha sa iste dozviete veľa zaujímavého. Dúfam, že vás niektorý z mojich typov oslovil a že sa stretneme v Slovenskom národnom divadle. Prajem vám úspešný týždeň. We'll be right back.